Ahoj. A co? Pes? Volá se Lina. Ale... Maco, já jsem chtěla mačku. No, tak já jsem chtěl psa. A hej, je kolegová. Išel na svatbu, nemali kdo strážit. A to bude teraz s námi v bytě? Jednu noc. Ale chlapi, budeš vysávat ty. Lina, naše šťastie, že je Fenka. Psa by som do bytu nepustila. Vy mi to tu celé označkovala. Zoznámte sa. Lina, pani Diana. A... Diana, Lina. No, zoznám. No, pohľadkajú, nebo sa. Ja neviem. Kedy sa naposledy kúpala? Inak je veľmi, veľmi poslušná. No, aspoň niečo. Uvidíš, ešte budeš mať fenečky radšej ako mačky. No, určite. Mne tiež dosť dlho trvalo, kým som ťa presvedčil, že som najlepší, ale teraz, vidíš, sa bez mňa nedokážeš nikam ani pohnúť. Ale len si nefandi. Prosím ťa, pozri. Lina, voľno. Pozri sa, vidíš to? Čo som hovoril? Na slovo. Aha. Na slovo poslúcha. Lina, poď sem. Čo som ti povedal? Ona poslúcha. To je... Kam ideš? Teraz darmo. A? Niečo cíti z teba. Ale čo by cítila? No tak lásku a prítulnosť. Jaj. Tak už sme kompletní, čo?